No, takže kamera na statív. Statív. A ja idem čistiť palivovú sústavu. Prvý krok, vypustenie nafty. Metóda. Orálna metóda. No nie taká zlá. Bude to asi trvať dlho. Dalo by to viac takých hadičiek. Ale nevadí, mám čo robiť. Treba vypustiť naftu z naftového filtra. Vyzerá, že je zastavená. Takže o, ako dlho tečie. Či ten ventil zastavuje. Ale zastavuje. Takže dotečie. No. Teraz vypust, teda napadla taká, že v podstate na prvý štát by stačilo len do palivového filtra naliať naftu. Oddušňovacia otvor.
musí tam byť 100% čistá nafta. 25-ka zožere aj jedlý olej. Spálený jedlý olej. Srandujem. No, ja myslím, že môžem napúšťať naftu. Na čo toto vypúšťam? No, tak nech sa vypustí. Nech sa vypustí. Nech klapka. Ďalšia fáza bude umiestniť tam baterku. Neviem vôbec, či toto video bude zostrihané, ale nie. Ale je to jednoducho oživovačka 25-ky. No. Vypustil zátku, dám naspäť. Tesňací kružok je ešte OK. Naspäť. No a... No, takže... Do filtra naliem novú naftu. 2 mesiace. Niečo oddušníme. Dám tam plnú dávku. Takže pridal som plyn, alebo aj nastavil dávku paliva naplno. Vyskúšam, čo to dá odzdušniť. Niečo stadiaľ ide. To je ešte stále stará nafta, zhodnatená. Zatiaľ nepočujem cukanie. A, už počujem. No. To už je lepšie. No, to už je nová nafta. No, skúsim tomu dať zo pár otáčok ručne, aby som zistil, že či trysky rozgajú alebo nie. Jedna už cítil nedáva.
proces ozdušňovania je aj zdlhavejší niekedy. Aj, toto sa človek zadýcha. Podľa mňa by to mohlo ísť. No, palivová sústava je podľa mňa sprevádzkovaná. Teda neviem, v akom stave strísky, elementy, veci podobné, ale ideme na baterku. Poriadne to dotiahnem. Ale tam ide. To, 25-ka svieti. Nie sme tu kvôli svetlám. Sme tu kvôli iným veciam. Thank you.